Poďme. Daj mi páva, kúkni, jak sa ten páv správa. Daj mi ďalšieho páva, toto je fakt silná káva. Tlačím to do hlavy, ty staví. Tlačím to do hlavy, tlač to aj ty. Ja som mal jeden malý problém, keď som pálil až moc. Keď došli papírky, takže do čeho upálim krot. Nikdy to nebola potreba, má to každý den. Však každý den sa nájde príležitosť lítať si v ten. Stále je to každý den, stále není potem. Oči sú vás bíle, no svet je taký istý kreten. Tak mi nehovor, že ten dopálí, vyjde štofer. Nikdy som kvôli ganže nevyzeral jak Kurt Cobain. Nikdy som kvôli nej neokradol mamu a mama cíteš poví, že mi nezmenila povahu. Už 10 rokov fajčím túto púpavu a nikdy mi neodštartovala narkomanskú dráhu. Ja som zvyknutý si dobre zadymiť hlavu, ale nenavyknutý, to je rozdiel, tak neunavuj. Reč mi, že fajčený mi idem proti právu, aj tak sa dymí paragraf, máš vy postavu dzeravú, je to